Je piatok, 16. septembrový deň, vitajte pri najnovších správach. Maďarský premiér Viktor Orbán pricestoval dnes na úradnú návštevu našej krajiny. Na letisku ho privítal minister financií Siniša Mali. V rámci oficiálneho programu prezident Alexander Vučić odovzdal hosťovi z Maďarska ocenenie Rad Srbskej republiky za mimoriadne zásluhy pri rozvíjaní a upevňovaní mierovej spolupráce a priateľských vzťahov medzi oboma krajinami. Na slávnostnej ceremónii na Androvičovom venci bola prítomná aj srbská premiérka Ana Brnabičová, ministerka pre európsku integráciu Jadranka Joksimovičová, minister zahraničia Srbska Nikola Selaković, minister zahraničia Maďarska Peter Szijjártó a minister pre hospodársky rozvoj Maďarska Marto Naď. Maďarskí delegáti potom rokovali so srbskými kolegami o európskej ceste Srbska či bilaterálnych vzťahoch a situácii v regióne. Vláda Srbska schválila dnes záver, že domácnosti, ktoré ušetria na elektrickej energii v porovnaní s rovnakým mesiacom v minulom roku, o viac ako 5 až 20 % dostanú zľavu 15 %. Ak bude úspora kilowattov väčšia, a to od 20 do 30 %, dostanú zľavu 20 %. A ak bude úspora väčšia ako 30 %, aj zľava bude 30 %. Toto rozhodnutie bude platiť na obdobie od októbra 2022 do konca marca 2023. Zľava sa netýka užívateľov, ktorí objekt v danom období nevyužívajú. Napríklad ide o chaty, víkendové domy a podobne. Republiková volebná komisia vyhlásila, že na priame voľby členov do Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny, ktoré sa budú konať 13. novembra, už prichádzajú prvé volebné listiny. V poradí druhá odovzdaná volebná listina nesie názov Slováci spolu, je na nej 24 kandidátov a nositeľom listiny je Alexander Bako zo Starej Pazovy. Na listine sú zastúpení najmä Staropazovčania, Šíďania a sú tu aj osoby z Beočína, Surčína, Boľovca a Boľoviec, ale aj z Báčky, z Kysáča. Poslanci zhromaždenia obce Stará Pazova dnes na 23. zasadnutí rokovali o rebalancoch finančných plánov všetkých 10 miestnych spoločenstiev v Staropazovskej obci, ako aj o rebalancoch finančných plánov verejných a vzdelávacích inštitúcií na území obce Stará Pazova za rok 2022. Väčšinou hlasov schválili návrh rozhodnutia o zmenách a doplneniach plánu generálnej regulácie Novej a Starej Pazovy, tiež o údržbe verejných zelených povrchov a tak ďalej. Na programe bolo 30 bodov. Na zasadnutí bola prítomná aj riaditeľka Domu zdravia doktorka Svetlana Dudičová a tajomníčka Červeného kríža Stará Pazova Andelka Mandičová, ktoré boli nedávno vymenované do spomínaných funkcií. Na 23. zasadnutí z celkových 53 poslancov bolo prítomných 43. Z ministerstva obchodu dnes zverejnili nové maximálne ceny paliva, ktoré sú platné od dnes následujúcich 7 dní, teda do piatka 23. septembra do 15. hodiny. Na základe určených nových cien dízel bude lacnejší o 1,5 dinára, teraz stojí 216 dinárov za liter. Benzín BMB 95 zlacnel o 3 dináre a jeho aktuálna cena je 174 dinárov za liter. September je mesiac solidarity a je tým správnym časom povzbudiť deti aj dospelých k osvojeniu si pozitívnych hodnôt a ľudskosti. V týždni solidarity prejavujú vzájomnú spolupatričnosť aj deti zo všetkých typov škôl v Staropazovskej obci, ktoré sa zapájajú do akcie s názvom Balíček pre kamaráta. Červený kríž realizuje zbierky počas celého roka s tým, že počas tohto týždňa solidarity sa na to kladie ešte väčší dôraz a deti do škôl alebo dospelí do priestorov Červeného kríža môžu darovať dlhotrvajúce potraviny, hygienické potreby, školské pomôcky, oblečenie alebo obuv. Počas mesiaca solidarity Národná kuchyňa v Staropazovskej obci posilnila denné jedlá pre takmer 800 užívateľov a podporu formou čerstvých potravín poskytla aj banka potravín. Mesiac solidarity končí 17. októbra, kedy sa zaznamenáva Svetový deň boja proti chudobe.
Po zverejnenej informácii na sociálnych sieťach, že naša spoluobčianka Jelena Dimitričová bojuje s rakovinou, ktorá postihla veľkú časť jej tela, sa spustili prvé reakcie humánnych občanov a už sa začali konať prvé finančné zbierky určené na jej liečenie. V Dome kultúry Nové Bánovce sa zajtra o 18. hodine bude konať humanitárny koncert s názvom Pre Jelenu. Domácim hostiteľom bude kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič z Nových Bánoviec a ďalšími účastníkmi budú členovia tanečnej školy Lana, umelecké centrum a Dadžo, kultúrno-umelecký spolok Mitanče z Belegiša, kultúrno-umelecký spolok Branko Markovič zo Surduku a kultúrno-umelecký spolok Izvor zo Starých Bánoviec. Vstupenka stojí 300 dinárov. Nádejou na jelenino vyliečenie je imunologický liek, ktorý sa užíva raz za 3 týždne a jedna dávka stojí 1200 eur. Pomôcť sa dá aj zaslaním akejkoľvek finančnej čiastky na číslo účtu Poštanská Štedionica 200-12-70-50-42-76. V Starej Pazove bude divákom ponúknuté divadelné predstavenie Byť človekom patriarcha Pavla medzi ľuďmi a neľuďmi. Predstavenie je naplánované na nedeľu o 20. hodine. Ide o tému podľa námetu knihy Jovana Janiča. Réžie sa ujal riaditeľ Srbského divadla v Budapešti Milan Rus a v hre sa predstavia herci Milan Malbaša a Alexander Dunič. Pri realizácii pomohla vláda Republiky Maďarska. Vstup je voľný, teda v nedeľu 18. septembra o 20. hodine, divadlo Stará Pazova. Pozvanie zo Staropazovskej evanjelickej fary na nedeľné služby Božie 18. septembra o 10. hodine, kedy bude v kostole vzácna návšteva. Z Anglicka, z organizácie Good News for All, teda Dobrá zvesť pre všetkých, príde a prihovorí sa Fred Kershaw. Okrem rozjímania nad biblickým textom porozpráva aj o svojich osobných stretnutiach so zosnulou anglickou kráľovnou Alžbetou II, hlavou anglikánskej cirkvi. Práve Kershaw mal tú česť v mene spomínanej organizácie darovať kráľovnej v poradí miliardovú Bibliu. So svedectvom o šírení Biblie sa prítomným prihovorí aj riaditeľ pobočky tejto organizácie v Srbsku, Dragan Končarevič. A zaujímavosťou je, že práve organizácia Dobrá zvesť pre všetkých v Srbsku má sklad Biblií v pivnici na evanjelickej fare v Starej Pazove. V rámci nedeľných služieb Božích sa okrem týchto dvoch hostí na programe zúčastní aj spevácky chor Tília. Evanjelický farár Igor Feldy pozýva staropazovčanov, aby prišli v nedeľu 18. septembra o 10. hodine, kde sa okrem iného uctí aj odchod kráľovnej Alžbety do večnosti. Podľa slov pána farára, niektorí staropazovčania si možno spomínajú na kráľovnú Alžbetu, keď s prezidentom Titom navštívila aj Starú Pazovu na ceste do Karaďordeva, kde ju Tito hostil. V nedeľu sa od 8. do 13. hodiny v základnej škole Rastko Nemani Svätý Sava bude organizovať pravidelná akcia dobrovoľného darovania krvi. Pokrajinský ústav transfúzie krvi a Červený kríž Stará Pazova pozývajú všetkých darcov, no najmä tých s krvnou skupinou A, 0 a všetky krvné skupiny s negatívnym RH faktorom, aby prišli krv darovať. Pred koncom ešte pravidelné informácie o počasí. V sobotu po celý deň oblačno bez slnka, cez deň možný slabý dážď a podvečer sa slabšie rozprší. Teplomer bude ukazovať len od 9 do 15 stupňov a mierny vietor pocítime zo severnej strany. V nedeľu polooblačno, malo by byť sucho, teploty o pár stupienkov vyššie do 17 stupňov a vietor mierny severozápadný. A na záver meninoví oslávenci vo Vojvodine, dnes Ľudmila, zajtra Drahoslav a v nedeľu Radomír. A to už bola na dnes posledná informácia zo slovenskej redakcie. Vám želáme príjemný víkend.